Takže Matej, môžeš sa predstaviť našim poslucháčom? Takže ja vás zdravím, moje meno je Matej Golis, pochádzam z Čadce, zo severného Slovenska a prevádzkujem internetový obchod a venujem sa natáčaniu videí. A prosím ťa, priblíž nám, čo je náplňou tvojej práce. No ako som spomenul, prevádzkujem ten internetový obchod, čiže balenie, príjmanie objednávok, posielanie balíčkov, nahádzovanie produktov na e-shop, strihanie videí, nahádzovanie vlastne článku na webový portál, ktorý vlastne podporuje ten internetový obchod alebo vlastne ako keby podporuje ten predaj tým, že vlastne sa píše o novinkách a píšu sa vlastne recenzie a vlastne tvorba videí, fotiek a podobne. Ako dlho to robíš a po tých rokoch bavíte to stále? Aktívne to robím asi tak tretí rok. A baví ma to stále, len to už by som povedal, že z začiatku možno viacej a teraz sa z toho stáva taká skôr už robota, taká, že fakt, že taká robota. A čo máš na svojej práci najradšej? Najradšej mám to, že nikto po mne neskače, respektíve mi nehovorí, čo mám robiť, ako to mám robiť a tak. Pretože pracoval som predtým 5-6 rokov v jednej práci a som si to celé zažil, čiže viem, čo to je. Proste. Dobre, teraz si dáme menšiu pauzu a po pár pesničkách sa vrátime späť. Takže sme tu späť, počúvajte Rádio Kostka a ja práve robím rozhovor s Matejom Golisom, ktorý má internetový portál Smartware. A ďalšia otázka na Mateja je, ako si sa k tomu dostal? K svojej práci som sa dostal tak, že keď som bol v práci, ktorú som nemal rád, kde som vlastne pracoval asi 5 rokov, popri tom som sledoval vlastne internet a všetky tie webové portály, čo boli na Slovensku a všimol som si, že vznikali vlastne nové zariadenia, nový tovar, ktorému sa tak nepísalo, respektíve nebol nejaký taký web, ktorý by sa tomu venoval. Tak proste som si kúpil svoju prvú kamerku, založil kanál a postupne to vlastne šlo k tomu web, k tomu e-shop a postupne to vlastne nabralo to, čo to nabralo. A robíš to sám, alebo máš niekoho, kto ti s tým pomáha? Čo sa jedná o internetový obchod a web, dá sa povedať, že sám, akorát mám jedného takého kamaráta známeho, ktorý vlastne tiež ešte chodí do školy, tiež to zaujíma, tak proste mi navrhol, že by chcel sem tam napísať nejaký článok, že by bol rád, tak on vlastne raz za čas napíše nejaký článok, síce to nie je pravidelné, ale raz za čas, keď to má rád a baví ho to, tak prečo nie? A ohľadom toho viac menej sám, ohľadom toho internetu obchodu všetkého a vlastne s videami, keď chodíme natáčať a strihať, tam ešte jedného kolegu, ktorý mi s tým pomáha. A keď sme pri tom natáčaní, máš nejakú zlú alebo trápnu skúsenosť? Mám zlú skúsenosť, dosť nepríjemnú, vlastne, že počas natáčania jednej dôležitej veci, alebo svadby, môžem povedať, vlastne sa poškodil foťák a nedalo sa natáčať. A ako si to vyriešil? Našťastie jeden môj dobrý známy proste mi zapožičal svoju. Takže dopadlo to dobre, ale bolo to dosť stresujúce a neprajem to fakt nikomu. Tak to verím a mám na teba ešte jednu otázku. Povedz mi, kde hľadaš motiváciu alebo nápady, alebo kde sa inšpiruješ, keď už nevieš s čím prísť? Inšpirovať sa dá všade, naozaj v každej veci, ale proste dosť na internete alebo niektoré veci, že vlastne ten web, aj ten kanál sa venuje vlastne recenziám, vlastne zariadení, kamier, dronov a podobných vecí, čiže vždy sa dá napísať niečo o tej veci, vždy keď vyjde nejaký nový update, čiže vlastne nezáleží to len odo mňa, ale aj od tých výrobcov, že keď vyjde niečo nové a stále vychádza niečo nové, čiže v podstate nie je ani čas niekedy rozmýšľať nad niečím, lebo stále vychádza niečo nové, stačí problém je niekedy len udržať sa v tých novinkách, aby to bolo všetko aktuálne a vlastne všetko, čo vyjde, bolo pekne spracované. A ďalej vlastne keby náhodou čo si nevyšlo, tak vždy sa dá niečo napísať o nastavení, čo ako použiť, čo ako využiť a čo ako spraviť, čiže v tom. Dobre, ďakujem Matej. My si dáme ešte jednu pesničku a o chvíľku sme späť. A sme späť, mám tu pri sebe Mateja alias Smartware, ktorého teraz otravujem s otázkami ohľadom jeho práce a budeme ďalej pokračovať v rozhovore. Takže Matej, ktorá časť práce ťa baví najviac? Najviac ma baví asi to, že mám možnosť vyskúšať si rôzne zariadenia, produkty ešte, v podstate hneď keď vyjdú a sú dostupné na trhu medzi prvými alebo niekedy ešte pár dní predtým, ako sa začnú predávať. Čiže to je také zaujímavé. Pracuješ s ľuďmi? Nejakým spôsobom? No keďže to ide o ten internetový obchod, čiže pracujem s nimi, skôr s nimi komunikujem a dá sa povedať, že aj počas natáčania to nejaká práca s tými ľuďmi je. Takže áno. A je tá práca s ľuďmi pre teba náročná? Či ani nie? Povedal by som, že dosť, lebo s ľuďmi to je ťažko. Tiež som to názoru, že najhoršia práca je s ľuďmi, takže dosť to je náročné s nimi. No. Teraz taká trošku osobnejšia otázka. Aký je tvoj najväčší úspech v živote?
Pre mňa je už úspech aj to, keď sa ráno zobudím a som fakt, že zdravý. V poslednej dobe sa začínam uvedomovať. Ale najväčší taký úspech, respektíve za čo som rád a ľútujem, že som to neurobil skôr, je to, že som nedal vlastne výpoveď skôr v práci, v ktorej som robil. Takže asi to by som povedal. A prečo? Proste som robil, čo ma nebaví, nenaplňa a nevidel som v tom zmysel. Tak som to ukončil. Toto je, myslím si, že veľmi dobrý dôvod na to. My si ešte na chvíľku oddychneme, vy si počujete ďalšiu pesničku a hneď sme späť. Tak a sme tu posledný krát, ja a Matej alias Smartware. A teraz si dáme pár otázok trošku osobnejších, už nie tak o práci. Takže Matej, prosím ťa, povedz mi, aké sú tvoje ciele do budúcna? Moje ciele sú také, že by som chcel menej pracovať a viac sa venovať priateľke a rodine. A to je asi pre mňa taký najväčší cieľ teraz. Že proste mať tú prácu, ktorá ťa baví, ale proste fakt nerobiť od rána do večera a prísť troška skôr domov a venovať sa tej rodine. A čo sa týka práce, máš aj tam nejaké väčšie ciele, alebo si zatiaľ spokojný s tým, ako sa to vyvíja? Tak som zatiaľ spokojný, jak sa to vyvíja. Samozrejme by som chcel troška rozširovať tú ponuku na nejaké také iné veci, ktoré nechcem nejak konkretizovať. A vlastne časom možno nejakú kamennú predajňu a asi to je asi tak všetko zatiaľ. A máš nejaký najväčší sen, či už čo sa týka práce alebo osobného života, ktorý by si bol schopný zverejniť? Najväčší sen v rámci práce, že keby mi to dokázalo vynášať nejakým takým spôsobom, nie že vynášať, to by tak znie blbo, ale proste, že by som nemusel tomu toľko času venovať a zároveň by ma to dokázalo vlastne uživiť v podstate. A prezrať mi, ako vyzerá taký bežný deň podnikateľa s internetovým obchodom a kvázi aj kameramana? No začína niekedy veľmi skoro, niekedy už o 4:00, končí večer o 8:00, o 9:00, o 10:00, o polnoci, o 2:00, ako kedy. Čiže je to fakt, že náročné, časovo veľmi. A vyzerá to tak, že proste ráno prídem, pozriem si niečo na e-shope, ak tam niečo je, tak to zabalím, poposielam. Medzi tým sledujem novinky, riešim telefonáty, maily, otázky, odpovede. Vlastne telefonujem s dodávateľmi, s firmami inými vlastne a strihám, meditujem, píšem a všetko vlastne. Celý deň vlastne o to. Tak. Celý deň za počítačom. Tak to teda nie je príjemné počuť. Aha. A ako tráviš svoj voľný čas, keď už ten nejaký voľný čas si nájdeš alebo máš? Voľného času moc nemám a keď už nejaký, tak fakt, že s priateľkou. Ale fakt, že toho času je veľmi málo voľného. Momentálne to je v takom štádiu, že by som povedal, že voľný čas asi ani nemám. By som povedal, že voľný čas je možno to, že sa môžem nájsť a vyspať. Takže nikto si podľa mňa nezavidí teraz v tejto chvíli. Ja ti ďakujem za rozhovor a ešte si musíš povedať nejakú pesničku na prianie. A komu by si venoval, ak ju chceš niekomu venovať? Pesničku by som dal od kapely Koral a jej názov je Thousand Years, vlastne ako 1000 rokov. A venovať by som ju chcel všetkým ľuďom, ktorí by chceli robiť to, čo ich baví. A to je asi všetko. Tak ešte raz ti ďakujem za rozhovor a užite si pesničku.